moje meno je Barbara Turečeková, som dentálna hygienička a od roku 2022 mám vlastnú ordináciu dentálnej hygieny, kde ošetrujem aj parodontologických pacientov. S Vektorom pracujem už 4. rok a je každodennou súčasťou v mojej pracovnej rutíne. Najväčší prínos pre seba vnímam v používaní Vektoru v tom, že moja ruka nedostáva tak veľmi zabrať, a najväčší prínos pre pacienta považujem v tom, že ošetrenie s Vektorom je bezbolestné. Vďaka používaniu Vektorov mám istotu, že pri ošetrovaní parodontologických pacientov sú subgingiválne priestory perfektne zahladené a tým pádom máme krásne výsledky. Ako ďalší benefit používania Vektoru vnímam taktilnú citlivosť počas celého ošetrenia, takže je ruka veľmi odľahčená a ošetrovanie veľmi precízne. K zalešteniu koreňov používame Vektor Fluid, ktorý obsahuje hydroxyapatít. Hydroxyapatít zaceľuje dentinové tubuly, tým znižuje citlivosť až na niekoľko dní až týždňov po ošetrení. Vektor je dostupný v 2 verziách: Vektor Paro alebo Vektor Paro Pro. Základná verzia obsahuje lineárny ultrazvuk, verzia Paro Pro obsahuje aj piezo ultrazvuk. Paro handpiece používame v subgingiválnom priestore, kde nie sme limitovaní hĺbkou parodontálnych vačkov. V dispozícii je široké portfólio koncoviek, ktorým vieme ošetriť všetky časti chrupu. Vieme s nimi ošetrovať ako zuby, tak protetické práce a aj implantáty. Toto sú koncovky na ošetrovanie koreňov a toto sú koncovky na ošetrovanie implantátov a protetických prací. V dispozícii máme tieto koncovky. A to kalibrovanú parosondu, úzku parosondu do hlbokých vačkov, lancetu do 5 mm, kiretu na aproximálne priestory a kalibrovanú zahnutú sondu na ošetrovanie furkácií. Kalibrovaná parosonda je vhodná na ošetrovanie väčšiny úsekov chrupu. Sonda Paro Plus je vhodná na ošetrovanie orálnych a vestibulárnych ploch a je výborná do úzkých hlbokých vačkov. Paro Lanceta je jeden z mojich najobľúbenejších nástrojov, a to preto, že s ňou vieme ošetrovať skoro všetky oblasti chrupu. Je veľmi dobrá do 5 mm, odstraňuje aj hrubšie nánosy subgingiválneho kameňa a krásne zalešťuje. Je s ňou veľmi flexibilná práca. Táto koncovka v tvare kirety je výborná na ošetrovanie aproximálnych priestorov a vieme ju používať na ošetrovanie stesnaných úsekov chrupu, kde si uhol vieme prispôsobiť podľa potreb individuálne u každého pacienta. Všetci vieme, že najdelikatnejšie miesto na ošetrovanie sú furkácie a na to slúži táto zahnutá koncovka, ktorá je zároveň kalibrovaná, takže umožňuje presné a precízne ošetrenie tohto miesta. Táto špeciálna sada koncoviek je vhodná na ošetrovanie implantátov a protetických prác. Koncovky sú z polykarbonového vlákna a flexibilného plastu. Vektor strekuje vodu pulzne k nástroju, tým nevytvára takmer žiadny aerosol. Veľká výhoda pre dentálne hygieničky je v tom, že je malé množstvo vody, tým pádom nepotrebujú asistenciu s odsávaním. Ak vás ošetrovanie Vektorom zaujalo, dovolujem si vás pozvať na bezplatné školenie u mňa v ambulancii v Kyjove 31.7. o 10. hodine. Kyjov sa nachádza na Morave, to znamená, že to máte blízko aj z Čiech, aj zo Slovenska. Všetci ste srdečne pozvaní, budem sa na vás tešiť.